Privítajme neoddeliteľnú dvojicu. Štefan Skrúcaný a Michal Hudák. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Komu dobrý, komu nie, no. No to je fakt. Ozaj, prečo to vlastne tento rok nemoderujeme my dvaja? Dúfam, že sme minule nikoho neurazili. No vyzerá to tak, že niekoho asi predsa len áno. Až sa čudujem, že nám dnes večer zverili takú dôležitú a zodpovednú úlohu. Áno, máme ohlásiť nominácie a víťazku v kategórii speváčka. A tak sme si povedali, že to tento rok poprvýkrát urobíme inak. A nakoniec povedzme si úprimne, vlastne tie výsledky vôbec nie sú dôležité, hej? Je to vlastne úplne jedno. Teda aspoň nám. A ako tak pozerám do hľadiska až na 2, 3, 4 výnimky, je to tuším jedno aj vám. Ale hlavne my sme sa rozhodli dnes večer upozorniť na neprávosti, na diskrimináciu a krivdu voči nám, moderátorom, v porovnaní práve napríklad so speváčkami alebo spevákmi. Áno, áno, oni si len tak, kedykoľvek prídu do štúdia, za 2-3 hodinky na 100-200 strihov nahrajú pesničku, no, a hotovo. Potom ďalších 100-200 rokov už len na ten playback otvárajú ústa na tú istú pesničku stále. No, čo? Tú istú, od nich sa priam očakáva, že budú stále spievať ten istý hit. No. Si skúste predstaviť, že by sme, čo ja viem, my moderátori, však Fedor, že by sme my moderátori povedali, čo ja viem, 2-krát ten istý fór. To už druhýkrát by sa nikto nesmiel. No, niektorým kolegom sa dokonca stáva, že ani prvýkrát, keď povedia, sa nikto nesmiel. My skrátka musíme byť stále taký kreatívny a tvorivo meniť celý text. No. Aj napríklad, keď ideme moderovať akciu nejakej finančnej spoločnosti, musíme prísť povedať dobrý večer, milá finančná spoločnosť. Alebo ideme moderovať akciu nejakej stavebnej spoločnosti, musíme povedať dobrý večer, milá stavebná spoločnosť. Alebo dokonca, keď ideme moderovať pre farmaceutickú spoločnosť, musíme povedať dobrý večer, milá farmaceutická spoločnosť. No, dokonca. To takí speváci, tí texty nikdy nemenia. Tí vám nebudú spievať, čo ja viem, už len 22 dní, daj si acylpirín, čas sa kráti, napríklad, hej? A to už nehovorím o tom, že zatiaľ čo my, chudáci moderátori, ešte o polnoci sa trápime na tom istom večierku, treba s tombolou, tak speváci alebo speváčky už majú tú istú pesničku ospievanú aj na finančnom, aj na stavebnom, aj na farmaceutickom večierku. To nás najviac štve vlastne. Len tak okrajovo spomeniem, ako my musíme dávať obrovský si pozor na optimistický výraz, mladistvú vizáž. No, raz si musíme nechať priamo do ksichtu napíchať injekcie, aby sme sa zbavili vrások. No. Inokedy si zasa musíme nechať odsať tuk, aby sme sa zbavili brucha. Mne nič neodsávali, my to len preželili a teraz ľutujem, že mi aj ksicht neprebehli. A to už ani nehovoríme o tom, čo to dá práce, aby toto potom všetko niekto ešte uverejnil. No. Preto sme sa rozhodli, že od dnešného večera začneme my dvaja moderovať už iba na playback. Na playback a začneme práve zahlásením nominácií v kategórii speváčka. Takže poprosíme režiu o playback. Dámy a páni, Vážení televízni diváci, v kategórii speváčka boli za rok 2010 nominované
predo mnou, možno neviem následovať. Nekráčaj za mnou, možno neviem následovať. Nekráčaj pri mne, lebo neviem následovať. Najkrajšie stromy sú na hore hroní. Cesta úzka, nekľudná pieseň, kde chce ustáť. Guru mal zapnuté cúvačky. Ešte vás musím povedať, že som do toho playbacku veľmi netriafal, že asi pôjdeme normálne po starom. No dobre, no. Ale aspoň môžeme od zajtra robiť profesionálnych spevákov. To je pravda. Poď. Poďme teda vyhlásiť výsledky v kategórii speváčka. V kategórii speváčka sa víťazkou stáva Jana Kiršner. Janka pochopiteľne ako čerstvá mamička má nádherné, najkrajšie povinnosti, takže vás všetkých pozdravuje, žiaľ dnes nepríde. Mal by celkom logicky prísť jej manažér Jožko Šebo, ale ten jej pomáha s vyváraním cumlov doma, predpokladám, alebo s vešaním plienok. Práve napadlo, že Janka tiež bola v Londýne 9 mesiacov, tak by si kvôli mal dávať veľký pozor. Brúško už má, no. Každopádne my Janke túto cenu odovzdáme, nie? Spoločne. Určite môže prísť k nám domov, my spolu teda ako bývame spolu, ale nie že v jednom byte, ale v jednom baraku so Števom, takže pokojne môže kedykoľvek ale prísť. Ale takto, máme niečo spoločné, máme spoločnú garáž, takže toto bude taká rockerská garážová cena. Janka? Ale Janka samozrejme má pripravený pozdrav pre všetkých vás, ktorí ste jej posielali hlasy. Nech sa páči, Janka Kiršner. Krásny dobrý večer, milí televízni diváci. Vzhľadom na to, že dnes nemôžem byť s vami, som vám chcela poďakovať za vašu podporu a prajem vám krásny večer. Ja vás dneska určite sledujem v spoločnosti svojej 8-dňovej dcery. Ďakujem pekne. Ešte raz gratulujeme. Jana Kiršner!